Máte radi gambling, poker alebo kasíno? Tak není to síce záruka, ale to by sa vám hra Balatro mohla páčiť. OK, takže čaute ľudia, moje meno je Arfles a tam nového videjka. A dneska to je Balatro. Ak náhodou Balatro nepoznáte, je to celkom nová hra teraz a je fakt zábavná. Odohral som si teraz ja iba ten tutorialik, takže veľmi som sa pri tom zabával. Pre takých expertov na túto hru mám jedného klasického žolíka, čo dáva plus 4 multiplayer a červenú kartu, čo dáva 3 multiplayer, keď sa skipuje booster pack alebo také niečo. No a ak by ste náhodou nevedeli, jak sa táto hra hrá, tak si to veľmi jednoducho vysvetlíme. Selektnete si tu NMAka, čo je small blind. A viac menej hráte poker sami so sebou bez kariet, hej. Takže tuto máte v podstate vypísané všetky veci. Máte tu, že samozrejme klasické handy na poker, lenže si ich skladáte sami, hej. Nedoplňujete to do tých kariet, čo sú na stole, čo dealer dáva, ale doplňujete si ich tu takto sami od seba. Taktiež si to tu môžete leveliť, to levelenie robí iba to, že to zvyšuje, koľko to dáva, takže nebojte sa. A funguje to tu vlastne takto. Ja to iba teraz tak pre ukážku dám, ale mám trojicu štyriek a chcel by som ju zahrať, tak free of a kind, samozrejme. A viac menej toto číselko sa nám počíta ako naša hlavná mena, čož by znamenalo, že za čisto len to, že mám trojicu, tak dostanem 30x3, čož je 90. Len za to, že tá trojica tam je. Ale potom tie samotné karty ešte dokážu robiť veci. Napríklad tuto tieto štvorky, každá z nich dáva plus 4, plus 4 a plus 4. Čo znamená, že dohromady z toho mám 12 ďalších čipov a to sa mi pripočítava sem. Toto číslo následne bude násobené týmto. A žolíci, tento dáva jednoducho plus 4 multiplier, takže keď sa na to pozrieme, tak dostaneme plus 4, plus 4, plus 4 a plus 4 multiplier, čiže 42x7, čož je 294. A dostal som ďalšie karty, aby som mal s čím hrať. Potom môžete si tu takto pozrieť celý svoj deck. Aktuálne sú tie karty nejaké vybielené, boli tomu, že ich mám na stole, alebo som ich použil. A mám nejaké upgrady, napríklad tu mám tie... To je jedno. Proste tu mám nejaké upgrady už dané. Toto ESO napríklad dokáže to, že mi dá proste navyše čipy, pretože prečo nie? A ako ja tu nemám teraz nič moc zahrať, mám tu iba dvojicu, čož je tak maximálne všetko, ale tým, že sú to iba trojky, tak čo s tým ja urobím, takže viac menej asi takto, to jednoducho zahodím a dostanem nové karty. Tuto vidíte, koľko môžem ešte hrať. Mám 3 handy, ktoré môžem zahrať a 3 discardy, čiže proste môžem 3-krát spraviť, že... A ja tu mám krásne full house. Trojicu a dvojicu. Toto bude naozaj satisfying a bude to veľmi pekné. (122x8). Práve som ho... Dal by som ho na one shot, keby nehrám to kolo predtým. A samozrejme po kole, aby to bola správna roguelike, tuším, že by som to tak nazval, tak dostávate peniaze, ktoré si cashoutnete a máte tu obchod, ktorý má permanentné upgrady, ktoré vám samozrejme dosť... Teraz neviem, či vám zostávajú aj po hre. Neprehral som ešte, lebo mám moc málo nahrané, ale neviem, čo sa stane. Ale môžem si tu teraz vyberať. OK, máme tu napríklad žolíka, ktorý dáva 12 multiplier, pokiaľ je tá henda zložená zo straightu. Čož keby náhodou, neviem,
tak si takto pozriem a že straight musím mať proste postupku akýchkoľvek farieb, čož v tejto hre není zas tak zle. 12 multiplayer je fakt veľa, tak ja si ho kúpim. Mám tu už troch. Potom je tu ešte toto, čo vyzerá ako fazula. Alebo tu máme ešte peky, ktoré mi nahradzujú karty, takže ja si otvorím takto jeden balíček. Standard pack. A máme tu klasickú srdcovú sedmičku, máme tu Eight of Spades, ktorá spraví tarotovú kartu, keď ju zahodím. Tarotové karty sú také špeciálne typy kariet, ktoré niečo robia. Kámo, to som fakt dobre vysvetlil. A ďalej tu máme ešte Blue Seal, ktorá spraví Planet kartu. Final played poker hand of round if held in hand. Čo? Kamo, ja nechápem tej vete, ale zoberiem si tu, čo vytvorí tarotovú kartu. A to mi tuto pridá 8, tuto. To je asi všetko, čo z obchodu chcem, lebo ani na nič už nemám. Ideme na Big Blind, ktorý dáva viacej peňazí, ale je trošku aj náročnejší na sondanie. OK. Taktiež ja som to síce nepovedal, ale viac menej potom, čo získam tie čipy, tak ja musím získať minimálne skóre, čo má túto Big Blind v tomto prípade. Mám tu 2, 10, 9, 2 5 a 4. Čisto teoreticky by som mohol ísť na ten straight, čož by znamenalo 9, 10, Jan. Jedna karta mi chýba. Čiže by znamenalo, že by som mohol... No, 2 5, tá je strašne malá. Takže toto môžem discardnúť teoreticky a... Alebo môžem zahrať tuper. Ale radšej to takto discardnem asi. Kamo, si robíš prdel. Toto sú... Ak mi znova padne niečo, si robíš zo mňa Kámo, toto už není vtipné reálne. Alebo môžem zahrať takýto tuper, lenže ja chcem ten straight, to mi dá krát 12. Dobre, risk je zisk. Bum, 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 bum. A samozrejme ani 8, ani král. Jaká to náhoda. Posledný discard, kámo, ja tomu verím. To musí padnúť. Dobre. Aspoň, že straight. Sice toto keď discardnem, tak je tá tarotová karta, ale ja to chcem zahrať. Ten straight, lebo žolík, čo mi dá multiplayer plus 12, spraví IKčko tomu Big Blindu. Krásne. Fakt úžas. Dostal som $7. To je fakt veľa. Ok, máme tu žolíka, čo mi dá 2 chips. Áno, chipsy mi dá. Tarotovú. Vieš, mňa tieto celkom zaujímajú, tieto Spectral. Ok. Destroy one random card in your hand, adds 2 random enhanced aces to your hand. Ja mám taký pocit, že... Počkej, čo? Add foil, holographic or polychrome effect to one selected card in hand. Add polychrome to random joker, destroy all other... No tak toto nechcem určite. Convert all cards in hand to single random rank minus 1 hand size. Kam mne reálne tieto dve prídu úplne zbytočné a tieto dve celkom v pohode. A zrovna tu mám ESO, čo znamená, že ja môžem destroynúť toto ESO. Nie, to je randomná karta, aha, tak to som nevedel. Nevadí, ale mám tu dve enhanced ESA. A o tom ešte... Aj toto je na selectnú tú kartu. Môžem busnúť ešte túto. OK, tuto
Ale toto asi enhancovať nechcem, lebo táto je, že mi dá krát 1,5 multiplier, keď ju mám v ruke, čož... Ešte ja skúsim túto. Čo dostala? Foil. To je, tuším, to najhoršie, čo mi mohlo padnúť. Nevadí, poďme ďalšie kolo. Okno. Každý predsa maloval okno. Čo robí okno? Všetky diamond cards are debuffed. Škoda, že nemám nič, čo by som... Môžem takto dať. Tuper. To je celkom silný tuper, lebo tam mám S a nechcem. Počkaj, lebo akože tých S mám celkom dosť. Ja mám 2, 4, 5, 6, 7. Ale tieto dve majú zrušené efekty. Môžem teoreticky discardnúť to, čo viem, že nepoužijem, čo sú tieto karty. 10, 8, 5, 3. No tak to mi pomohlo, tak dám takto tuper. Asi neviem čo stratiť. Sice musím dať 1600, ale akože tie E sa celkom podržia. Tuto dostanem plus 4 ešte multiplier. 469. To je celkom málo. To je hodne málo. 6, 8. Come on, risk it for the biscuit. Mám? Oh, yes! Dobre. Straight. Zase na straight idem. Takže ono sa mne to vyplatí, lebo tento Joker mi tam dá tých 12 multiplier, čo znamená, že 79 x 20. Práve som ho porazil. Nice. Tieto planet karty mi prišli celkom v pohode, tak ja by som si jeden balíček otvoril. Level up na 4 of a kind, čiže štvoricu, ale tu som ešte ani raz nemal. Straight flush. Ten som tiež nemal ešte. Alebo full house. Ale full house asi zahrám skorej ako straight flush, lebo straight flush však to musíš mať všetko. Ale zase to je 100x8. Ale full house skorej zahrám ako čokoľvek iné asi, lebo 4 of a kind to sa mi nepodarilo a straight flush tiež nie, tak ja si tam dám takto full house upgrade. Ok, teraz small blind už vyžaduje akože 2000, čo je celkom dosť, ale ja budem musieť dúfať, že to dám. JKV 10, 9, 8, 7. Kamo, toto mi dávate voľako zadarmo. Krásny straight, lomeno postupka. 77 krát 20 1540. Kartu by som mal discardnúť, ale akože to mám tuper vďaka nej. Tak môžem mať full house. Vieš čo, tak ja urobím toto. Toto discardnem. Možno aj tú osmičku. A nie, tu nechám. Enhances one selected card into a stone card. Full house. Zrovna ten som si boostoval a toto vyzerá akože... To je taký instakiller by som povedal. 11, 41, 11. 142 krát 10. Celkom v pohode. Chcem tú kamennú kartu. Neviem. 6 doláčov. Krásne, mám 11. Vieš čo, ja si dám jedny planetové. Dostanem ich teraz 5. Práve, že aby som možno išiel na ten straight. Kvôli tomu, že ja tu mám tohto Jokera. A to by mi to ešte zboostilo. Asi by som to videl, takže ideme na ďalšie kolo. Big blind. OK, v poriadku. 3000. Osmička mi chýba, aj vlastne mi chýba. Mám tu trojky. Ja rozmýšľam, že to takto celé discardnem proste. No tak kámo, toto neviem, či mi moc pomohlo. 7, 9, 10, nič. Diamondy mám tiež iba 3. Kámo, toto je scam. Môžem dať takto preč, len
Ale zase ja neviem, či to chcem dávať preč, lebo akože tento tuper by sa mi možno zišiel. Lebo ja nemám čo moc. Ešte zahrám ten tuper. Mám ešte ďalšie 3 handy a radšej zahrám niečo a vynásobím to aspoň 7. Super. Double desinky. To vyzerá úplne skvelé. Kamo, tu nič není, ja reálne mám chuť urobiť tak. Ja nemôžem diskarnúť viac ako... Aha. Tak to je pekný scam teda. Tak reálne 3 dám preč, 7 dám preč, 8. 8 si nechám pre istotu. A tie 2 5 a 1 desinku dám do riti. Eso? Kamo, čo je toto za scam? Bro! Ja sa cítim jak v reálnom kasíne. Čo to je? 2 osmičky? 8, 9, 10. Ja si tu tie vysoké karty nechávam len kvôli tomu, že dúfam, že mi padne vysoká nejaká. Mám posledný discard. Prečo? Jeden king mi chýba. Víš ty čo? Ja by som... Ja to asi robím proste na totálny YOLO. Full house. Asi sa vyplatilo. 148 x 10, 1480. Už len 1000 mu musím zobrať. Vysoký tuper. To by mohlo stačiť. Či ne... 4, OK, už len 300. No a ja mu tu môžem dať tento tuper a to by malo stačiť. Alebo akože ja mu ani nemôžem už nič iné moc dať. Počkaj, ja si to chcem pre istotu vypočítať. To by malo stačiť. Pohoda. Cash out $5. The head. All hard cards are debuffed. Čo mám za hard karty? Ja mám iba toto. Ten Ace of Hearts, čo mi robí nejakú špeciálnu vec, takže... Ale vyzerá to scary, ak to je poškrtané všetko. Tu sa teda nedá... Toto môžem diskarnúť, akože... Čisto teoreticky by som mohol spraviť to, že discardnem tie srdcové, kvôli tomu, že sú celkom akože... Ale tú onu Queenu by som si tu mohol nechať na niečo. Tú 8 discardnem tiež. Tu mi dá tarotovú. Double SO, krásne. A môžem dať triple, že... Jack. Janko. Full house level 2, krásne. 147 x 10. Ale akože neviem, či to stačí. By som potreboval straight niekde, ale zase, lebo ja nemám nič. No tieto môžem discardnúť, aj tú 7. Ok, môžem dať zase takto full house, počkaj. Full house je 65 x 6 a to je 50 x 5. To je tá trojica. No to zahrám asi takto. Neviem, možno robím chybu. 105 x 10, 1050. Ja neviem, čo budem robiť. Takže ostáva mi tu ešte toto nejaké high cardy, ale není ich veľa. A akože 10, 9, 8 by som to potreboval. Počkaj, ja možno dám preč, ak mi teraz dojdu, že 3 SA, tak 10, 9, 8, 7. Ja sa na to vykašlem. Chápeš? 7, 7, mám že tuper. Takže tuper. Nemám ani tuper, mám per.
Kamo, ja som asi prehral. Vieš čo, ja tam skúsim zahrať tie, čo proste nechcem, tie, čo by som rád, že discardol. A budem musieť dúfať, že... Kamo... Ja som debil, ja som sa spoliehal na to, že mi padne jedna presná karta. Ja som zabudol. No tak ale toto je v tom prípade v úplnej prdeli. Kámo, ja tu nemám čo zahrať. GG's. Ok, aspoň zistím, čo sa stane, keď prehrám. 1000 mi chýbala. Mám tu high score. Aha, jasne. Ticho. To bol tutoriálový seed. Ante. Keď že new run, čo sa stane? Blue deck unlock, discover at least 20 items from your collection. No! Ale ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak hej, tak nezabudnite na like, komentár, prípadne odber a samozrejme vôbec nenútim svojich fanúšikov na to, aby gamblili alebo také niečo. No, ak by ste náhodou chceli nejaké ďalšie videjko z tejto hry, nezabudnite napísať komentár alebo také niečo, neviem. A akože ja z tejto hry asi natočím ešte niečo, kvôli tomu, že ma to strašne baví. Toto som nevedel, že ide. Dobre. Zatiaľ, čau.